Aktuality z Košíc dnes s Dianou Gabrikovou. Pekný večer, sledujete aktuality televízie Košice dnes. Toto sú dnešné témy. Štafetu Európskeho mesta športu prevezme po Košiciach Banská Bystrica. Mínusové teploty a silný nárazový vietor trápili Košičanov celý víkend. Dopravný podnik predáva 7 trolejbusov. Bude to ich koniec v Košiciach? V roku 2016 sa Košice píšili titulom Európske mesto športu. Uspeli v konkurencii ďalších 19 miest a získali titul Najlepšie Európske mesto športu, ktorý si prevzali v Bruseli v novembri minulého roku. S týmto titulom sa Košice rozlúčili poslednou akciou Trojkráľovým behom. Ani minus 12 stupňov a arktická zima neodradila Košičanov a prišli si zabehnúť štvrtý ročník Trojkráľového behu. Pretekárov sa tento rok prihlásilo vyše 800. Zabehli si trať dlhú 5100 metrov v 10 kategóriách. Trasa hlavného behu, ako aj po minulé roky, viedla cez historické centrum do zeleného srdca nášho mesta, Mestského parku. Účastníci si pochváľovali nielen celkovú atmosféru, ale aj skvelý zážitok z behu v príjemnom prostredí parku. Vyhrať však mohol len jeden. Tak nebolo to ideálne, ale všetci mali rovnaké podmienky, takže som sa snažil nejak na to nemyslieť a ísť aj tak. Bežal som asi tretíkrát, ale minulý rok som bol tretí a ide to hore, akože tie výsledky, tak ale nevyhral som ešte predtým. A čo ti robilo najväčší problém na dráhe? Tak asi tá zima, no a miestami sa šmykalo. No, s veľkými obavami sme aj my organizátori očakávali, ako sa počasie vyvinie v priebehu tých posledných hodín. A predpovede tentokrát vyšli skoro presne, ale celkom sme nakoniec pozitívne prekvapení, že nebolo to také zlé a aj samotní pretekári hovorili, že sa to dalo zvládnuť. Košice sa touto akciou symbolicky rozlúčili aj s titulom Európske mesto športu a štafetu odovzdávajú Banskej Bystrici. Veronika Haberová, Televízia Košice dnes. V minulosti v Košiciach jazdilo 17 trolejbusov, 10 klubových a 7 krátkych. Dva roky po odstavení trolejbusovej dopravy v Košiciach chystá dopravný podnik ich predaj. Minimálna cena za 7 trolejbusov je 40 000 eur. Hlavným dôvodom, prečo mesto trolejbusy odpredáva, je, že nemá financie na údržbu a modernizáciu trolejového vedenia a nevie na to využiť ani eurofondy. Za európske peniaze možno nakúpiť len vozidlá. Na 3 krátke trolejbusy a 4 klbové trolejbusy vyhlásil dopravný podnik verejnú súťaž. Prihlásiť sa s ponukou na 1 až 7 kusov vozidiel tak môžu fyzické i právnické osoby najneskôr do 23. januára. Minimálnu cenu za vozidlo stanovil znalec na zhruba od 5 do 6 tisíc eur bez DPH. Rozhodujúca pri predaji má byť výška ponúknutej sumy za trolejbus. V minulosti v Košiciach jazdilo 27 trolejbusov, 20 klbových a 7 krátkych. Pred časom už dopravný podnik niekoľko nepojazdných kusov vyradil. O trolejbusoch hovoril primátor Richard Raši aj v besede v televízii Košice dnes v decembri minulého roka. Pokiaľ by bola možnosť čerpať eurofondy na trolejbusy vrátane trolejového vedenia, zdôrazňujem vrátane trolejového vedenia, do toho pôjdeme. Škoda, že na rozdiel od iných miest, ktoré majú trolejbusy, u nás je tá trolejbusová doprava bola vybudovaná na krátkom úseku a z hľadiska poskytovania dopravy veľmi minoritná. To znamená, že aj náklady na režiu a na prevádzku nám kvôli tomu stúpajú. Podľa primátora okrem električiek podporuje Európska únia aj nákup elektrobusov. V súčasnosti ich po Košiciach premáva 14. Aký osud čaká košické trolejbusy, bude známe možno už o pár týždňov. 33 rovnakých trolejbusov predala v októbri Bratislava za viac ako 54 000 eur. Tie putovali na Ukrajinu. Matej Šulc a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Extrémne nízke teploty a silné mrazy netrápili len bežcov na Trojkráľovom behu. Prituhovalo celý víkend. Útulky pre bezdomovcov naplňali svoje kapacity. Na maximálny výkon ide aj Košická tepláreň.
Mrazy posledných dní zahnali do tepla útulkov aj takých bezdomovcov, ktorí to inokedy odmietajú. V Bernátovciach je ich už vyše 200 a za posledné 3 dní ich pribudlo 27. Viacerých priviezli vlastným autom aj zomrznutými končatinami. Tri útulky arcidieceznej Charity naplnilo 215 bezdomovcov, čo je o 23 viac ako je ich kapacita. Ako nám potvrdili v obidvoch organizáciách, nikoho, kto príde dobrovoľne na ulici, nenechajú. Chodia naši ľudia, polícia takisto s nami spolupracuje, ale to robia naozaj už len vo svojom poslednom voľne, lebo keď vieme, alebo oni vedia, že tí ľudia niekde mrznú, no nedá nám to pokoj, aby sme ich tam nechali. Na maximálny výkon ide aj tepláreň Košice. Keď sa znížila priemerná vonkajšia teplota pod minus 10 stupňov Celzia, podnik uviedol do prevádzky aj záložný plynový kotol, keďže dva uhorné už bežali na plný výkon. Už po prvých mesiacoch vykurovacej sezóny je zrejme, že vlaňajší november, december a tohto ročný január sú najchladnejšie za posledných 5 rokov. Kým minulý rok sa priemerná dodávka tepla do horúcovodného systému pohybovala v intervale od 150 do 220 MW, od začiatku roka je to takmer dvakrát viac. Tepláreň prirovnáva súčasné obdobie napríklad k februáru spred 4 rokov, kedy mala zima podobný chladný priebeh. Za posledných 10 rokov trvala vykurovacia sezóna najdlhšie v roku 2010, a to 236 dní. Tepláreň túto jeseň uzavrela 6 zmluv na dodávku čierneho energetického uhlia v celkovej hodnote vyše 13 miliónov eur. Priemerná denná spotreba uhlia v teplárni je približne 920 tón. Spotreba zemného plynu dosahuje približne 270 tisíc metrov kubických. Podľa predsedu predstavenstva teplárne Ladislava Korcha pre nízke teploty zatiaľ nezaznamenali žiadne vážne prevádzkové problémy. Ťažkosti majú len s vykladaním zamrznutého uhlia. Ľubomír Ferko, Roman Rokitka a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Na problém s konármi previsajúcimi až k vozovke na Komenského ulici nás upozornil náš divák. Tento pruh je určený na parkovanie, no k zaparkovaným autám sa dostanete iba pod lezením spomínaných konárov. S problémom sme oslovili správu Mestskej zelene. V prvej odpovedi hovorca William Schrellinger uvádza, že konáre nemôžu byť odrezané, pretože tvoria prirodzenú bariéru a momentálna situácia vznikla kvôli ťažkému snehu, ktorý napadal na kríky. Preto zamestnanci Mestskej zelene konáre nadvihnú. Dnes sú však kríky orezané. Podľa hovorcu správy Mestskej zelene Williama Schrellingera boli kvôli bezpečnosti orezané len tie časti, ktoré by mohli zasahovať do komunikácie. Od januára majú Košice dve nové ľadové plochy, ktoré pribudli na Ťahanovciach. Prvú z nich otvorili v piatok 6. januára v športovom areáli Olympia na Čínskej ulici. Druhú otvoria zajtra v poobednejších hodinách v športovom areáli na Bruselskej. Korčuľovať sa v Košiciach môžete aj v športovo-zábavnom areáli na Alejovej ulici, aréne Sršňov na Drápovej, na zimnom štadióne na Kavečianskej ceste alebo na ľadovej ploche na sídlisku KVP. Otváracie hodiny a ceny vstupov nájdete na webových stránkach konkrétnych športov. Areálov. Vianočný stromček, ktorý v domácnosti už doslúžil, nemusí skončiť v koši alebo komposte. Ako ho odnesiete do súkromného azylu pre zvieratá Malá farma, poslúži ako výdatná potrava pre kozy, o ktoré sa tu starajú. Predtým, ako vianočný stromček darujete kozičkám, z neho musíte odstrániť všetky ozdoby alebo ich zvyšky, ako sú napríklad háčiky. Stromčeky môžete priniesť v ktorýkoľvek deň. V prípade, že na Malej farme neuvidíte nikoho z dobrovoľníkov, stačí stromček oprieť o bránu. V univerzitnej nemocnici Louisa Pastera sa počas minulého roka narodilo takmer 3000 detí, viac chlapcov ako dievčat. Dvojičky v pôrodnici zaplakali 45 krát, čo je o čosi menej ako pred rokom. Okrem zaujímavých počtov však minulý rok nechýbali ani zaujímavé mená. Minulý rok dávali rodičia svojim deťom najčastejšie mená Viktória, Kristína, Natália, Jakub, Martin a Adam. Avšak tak, ako každý rok, sa aj ten minulý našlo zo pár ojedinelých mien. Jakub Šťastko, Onur, Madox, Edgar, Siluán, Etem, Daniel Kaleb, Koncuela či Luna. Aj takto sa volajú niektorí z Košičanov. Netradičné mená sú síce v kurze, nesmiete však zabúdať na to, že aj tu platia isté obmedzenia. Meno, ktoré chcete dať svojmu dieťaťu, nesmie byť hanlivé, neosobné a nesmie mať domácku podobu, teda meno nesmie byť zdrobnenina. Dieťa môže mať oficiálne najviac 3 mená. Ak sa mu ich rozhodnete dať, jeho prvé meno nesmie byť totožné s menom jeho žijúceho súrodenca. Taktiež u nás nie je povolené dať osobe mužského pohlavia ženské meno alebo naopak. Ak by ste sa rozhodli dať dieťaťu cudzojazyčné meno, ktoré však nie je všeobecne známe, matrika vás môže vyzvať, aby ste potvrdením zastupiteľského úradu cudzieho štátu preukázali, že meno existuje a zároveň doložili jeho správny gramatický tvar.
Vymyslené mená, prezývky a názvy vecí na Slovensku ako mená nie sú povolené. Preto ak sa rozhodnete, že chcete vaše dieťa odlíšiť z davu, okrem toho, ako meno znie, zvážte aj zákony, ktoré u nás platia. Čo si myslia Košičania o trende nezvyčajných mien a či si na nejaké ojedinelosti spomínajú aj zo svojej mladosti, sme zisťovali v uliciach Košíc. František napríklad, alebo Mária, alebo Helena, alebo Anička, také boli tie predtým tie mená. To bolo stále tie tradičné, Ján, Jozef, Mariana, takže neviem, ale tak, jak som dneska čítal mená, čo sa dávajú, tak to sú slovenské tradičné mená. Ja som za to. V našej dobe, pred 80 rokmi, to bolo také, že spravidla syn sa volal tak ako otec alebo dedo a dcera zasa tak ako matka alebo baba. A to boli Hanka, Zuzka alebo Alžbetka, ináč na východe volané Betka alebo Eržička. A u chlapov to bol Ondr, Janko, Jožo, Vinco, Martin a tak. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Vždy na Sviatok troch kráľov organizuje družstvo Hrabov v obci Skáro športovo-spoločenské podujatie Po srnčej stope. Viac ako 300 ľudí neodradili ani silné mrazy. Po stopách vysokej zvery sa vydali nielen skúsení poľovníci, ale aj deti. Srnčie stopy sa v snehu dali ľahko rozoznať. Zo pár šťastlivcov zazrelo aj srnky. Na prvom stanovišti šúpali deti kukuricu, ktorú prichystali do krmidiel pre zvieratá. Zámerom podujatia bolo nielen rozhýbať deti, ale preveriť aj ich vedomosti o prírode, zvieratách a ich výžive. Pre účastníkov bol preto pripravený aj test. Na poslednom stanovišti nechýbala jazda na koni, lukostreľba či streľba zo vzduchovky. Tí, ktorí absolvovali celú túru, dostali pravý poľovnícky guláš a zohriali sa pri dvojmetrovej vatre. Monika Kacejová, Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. Košickí basketbalisti v šlágri 23. kola našej najvyššej súťaže zvíťazili na palubovke bratislavského Interu 88-80. Zverenci Dražena Brajkoviča tak svojmu súperovi oplatili dve prehry v tejto sezóne. Košičania v prvom kole prehrali na Interi 84-88. Aj na domácej palubovke koncom novembra ťahali za kratší koniec. Tentoraz o svojom prvom víťazstve nad rivalom rozhodli v záverečnej štvrtine, ktorú vyhrali 27-18. Každé víťazstvo nad Interom je cenné, zvlášť na jeho palubovke. Do zápasu sme dali všetko, bolo to z oboch strán dobré stretnutie. Svojim hráčom musím len poďakovať za dobre odvedenú prácu. Dosiahli sme veľké víťazstvo. Košičania v Bratislave natiahli víťaznú šnúru na 10 stretnutí, čo im zaručilo prvú priečku v tabuľke. My svoje ciele nemeníme, chceme hrať vo finále a čo bude tam, to sa uvidí. Ideme za svojím krok po kroku. Ľudia v klube pracujú tvrdo na tom, aby sme dosiahli to, čo chceme. Teraz je to skvelé, sme na čele tabuľky, máme o výhru viac ako Inter a mienime v tom, čo sme začali pokračovať. Už dnes večer hrajú košickí Bíci na palubovke úradujúceho majstra v Prievidzi. Do Prievidze ideme vyhrať, verím svojmu tímu, že máme dostatok kvality a mentálnej odolnosti, aby sme vyhrali aj tam, kde súperi nevíťazia. Tomáš Tóth a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Arktické teploty v plnej sile udierajú na území Slovenska. Napríklad v Oravskej Lesnej včera namerali teplotný rekord -35,2 stupňa. Na aké mrazy sa môžeme pripraviť zajtra, sa dozviete v dnešnej predpovedi počasia. Dobrý večer. -10 až -12 stupňov sú teploty, ktoré budú dnes večera v noci vládnuť v Košiciach. Pozor si ale dávajte najmä na cestách, ktoré môžu namrzať. O niečo vyššie vystúpi ortuť teplomera zajtra, ale na veľké zmeny sa netežme. -6 až -8 stupňov nás opäť prinúti vyťahnuť zo skrín to najteplejšie oblečenie, ktoré doma máme. Biostupeň bude na čísle 2, čo je len slabá až mierna záťaž. Snežiť by zajtra nemalo, no a spoza oblakov vykukne sem tam aj slnko. Z takýchto arktických teplôt sa tešia najmä v lyžiarskych strediskách. Ak by ste chceli navštíviť napríklad nedalekú Jahodnu, tak vás tam čaká 45 cm snehu a veľmi dobré lyžiarske podmienky. Otvorená je už aj Tatranská Lomnica, kde snehová nádielka dosahuje výšku 105 cm. Z počasia je to na dnes už všetko. Prajem vám ešte krásny zvyšok tohto mrazivého večera a dovidenia.
Program dnešných aktuálnych je na konci. Ostaňte s nami aj naďalej. Tešiť sa môžete aj na reláciu Nečakaný hosť, ktorej sme tentokrát vyspovedali manželov Kandráčovcov. Pekný večer.